Takže čaute všetci, dneska vás vítam u ďalšieho videa, ale tentokrát to bude z Fifi. A ako ste si už asi isto všimli podľa náhľadovky, budeme hrať klasický výkop a zahra si proti sebe Real Madrid proti FC Barcelone. Samozrejme, nebude to iba o výkope, budú tu samozrejme aj Volta futbal a toto je vlastne pre nich taká challenge. Ako môžete vidieť, už sú pripravení na zápas obidvaja a ide sa na to. Obidvaja budú hrať v svojich domácich dresoch, aby to nebolo zlé. A ideme na to. Takže ako vidíme, hrá sa u Realu Madrid. A ešte predtým, ako začne zápas, vám predstavím bodovanie. Za výhru sú 2 body, za prehru 0 a za remízu 1. Uvidíme, kto po dnešnej challenge bude mať viac bodov a ako im to pôjde. Ako vidíte, keďže sa hrá u Realu, tak Real aj rozohráva a ide sa do akcie. A pozor na to, Real Madrid sa už postupne posúva dopredu. Nezabúdajte, že toto je ale iba FIFA 21, žiadna FC 24. Barcelona, krásny nábeh, dopredu ide Anthony Griezmann. Není to gól, bohužiaľ, Real Madrid si postrážil. Ale pozor na to, lebo stále sa hrá na Real madridskej obrane a furt sa tlačí Barcelona dopredu. Anthony Griezmann, znova Griezmann. Toto ale postrážil Courtois. Bez šance dať gól. Takže vďaka tomuto sa Barcelona môže dostať dopredu. Griezmann to tam nacentroval. Pri lopte Frenkie de Jong. Griezmann, ale krásna obrana. Real Madrid nepustil. Varane ho úplne v pohode zastavil a nemal šancu dať gól. Samozrejme, teraz si kopnú rohový kop a uvidíme, čo z rohového kopu dokáže Barcelona urobiť. Dembele, ale tam prišiel i hneď Luka Modrič, ktorý ho odstavil. Samozrejme, tu hneď máme ďalší roh. Ousmane Dembele znova to skúša predriblovať. Pekný center, ale gól to nebol. Stále ale sú v Barcelone vpredu. Dembele! Ešte Griezmann! Ale tam si to postrážil. Real Madrid nepúšťa hráčov dopredu. Ale pozor, Barcelona stále vybojováva loptu. Dembele predribloval a Mendy spravil chybu. Alebo Ramos, teraz neviem. A Griezmann si kopne priamy kop. Uvidíme, čo z toho dokážu vymyslieť. Griezmann. A je to jaký krásny gól. Podľa mňa to ešte aj bol Winkel. Môžeme si tu pozrieť v opakovanom zázname. Griezmann to tam krásne zavesil. Dobre sa natiahol. A obtočil ten múr, ako sa patrí. A áno, bol to krásny Winkel. Až na to, že to šlo od brvna. A Courtois nemal šancu. Barcelona teraz vyhráva nad Realom. Real Madrid sa snaží dostať dopredu, i hneď bol odstavený dokonca aj bez faulu. A teraz Barcelona sa zase tlačí dopredu. Barcelona musí zatlačiť, ešte dať nejaké tie góly a chce vyhrať. Ale toto nevyzerá úplne najnádejnejšie. Busquets, už je tu Griezmann. Griezmann, krásny dribbling. Griezmann, ale Courtois ho odstavil. Ale tá strela bola trápna, to si musíme priznať. A teraz Real Madrid nevyšiel center na Marka Asensia. Barcelona znova chce ísť dopredu, Griezmann na Dembeleho, Dembele na Jordiho Alabu. Ten stráca loptu. Môže ísť Real Madrid do breaku, už je tam Marco Asensio. Ten zasekal, radšej to dal Vasquezovi. Tu je Luka Modrič. Modrič dribluje okolo barcelonských hráčov, stále jeden z najlepších, ale to bol hnusný center. Dopredu ide Barcelona. Dest. Mendy ho odstavuje. Ale teraz pozor na tento útok Realu Madrid. Zastavený. Útok stále pokračuje pri lopte Benzema, ten ju stráca. Teraz ale pozor na barcelonský útok. Dembele centruje na Desta, nechytí loptu.
Pozor na Real Madrid, teraz sa tam Benzema tlačí, Benzema nabieha, ale Asensio to ťaha sám, chyba. Nevybojoval loptu, Real Madrid sa musí zobudiť, ak chce vyhrať. A Dembele hneď posiela Griezmannovi, Griezmann to centruje na Alabu. Tam je Dembele, ktorého Ramos úplne v pohode odstavil. A teraz rýchly break, pravdepodobne Real Madrid. Stratil takmer loptu, Benzema, Mendy, ale opäť prichádzajú o loptu. A máme tu teda náš polčas, ktorý teraz skončil. Ako vidíme, tak Barcelona totálne dominuje. Až na držanie lopty to má o 2% horšie, ale v góloch, strelách, aj strelách na bránu je to niečo úplne iné. Presnosť prihrávok je rovnaké a ide sa na druhý zápas, teda polčas. Barcelona teda rozohráva a Real Madrid musí vstať z popola, ak chce ešte vyhrať. Ale teraz môžu ísť dopredu Real Madrid, ale prišli o loptu po krásnej obrane. Barcelona nenechá nič na náhodu. Ale pozor, Real Madrid opäť pri lopte. Marco Asensio, dribbling má úplne hrozný. Toto, čo tam robí Real Madrid, to sa nedá na to pozerať. Pretože takto púšťať do breaku Barcelonu. Griezmann bol zastavený, Rafael Varane. Máme tu hneď Real Madrid sa už tlačí dopredu, nechcú prehrať, ale opäť barcelonská obrana. Alaba ich nedokáže pustiť. Jemu to proste ide dneska fakt dobre. A dopredu sa už tlačí Barcelona. Pedri, krásny dribbling. A pozor na Alabu, ten sa tam dostal. Pekne obchádza cez Ramosa. Alaba, ale prichádza o loptu. Real Madrid tam úplne zazmetkoval. Stále je tu ale Barcelona. No a teraz opäť Real Madrid, krásna obrana. Pravdepodobne teraz Real Madrid v rýchlom breaku, ale pozor, to bol faul. Toto sa nestáva len tak. Pedri teraz striedal. Toni Kroos to tam centruje. Barcelona, krásna obrana. Griezmann. Ale pozor, prišli o loptu. Marco Asensio môže vyrovnať. Nevyrovnáva Ferland Mendy. Na Kroosa zlá nahrávka. Ešte sa mi zdá, že bol aj offside. Strieda Ousmane Dembele. A pozor na vec, teraz už to bude vážne do tuhého, pretože už ideme pomaly ku koncu zápasu a Real Madrid nemá bohviaké šance. Ako vidíte, už ide Barcelona, hneď ide do breaku, ale pozor na to, Real Madrid bráni, Barcelona sa musí dostať do breaku, inak zlý center, takže break končí. Real Madrid sa furt len drží na polovici, nedá sa mu dostať dopredu a stále to dodržujú. Teraz samozrejme Barcelona ich obránila. I hneď sa snažia dostať do breaku. Frenkie de Jong, Sergio Dest. Dest to tam natiahol, ale Courtois pekne chytá. A Hazard to odstrelil. Karim Benzema bere loptu. No tak nič. Netuším, čo tam robil. Ďalšie striedanie. No a tentokrát to striedal Sergio Dest. Už teraz je tu jeho striedací hráč, ale Trincao bol v offside. Tuto to môžete krásne vidieť, že to bol jasný offside. Pozor teraz, ale Real Madrid sa furt len drží na polovici a to má už iba posledných 10 minút. Ak chce vyhrať. Real Madrid už konečne môžu niečo založiť. Podľa mňa offside, áno offside. Eden Hazard, tak toto už není normálne. Modrič strieda a na ihrisko práve naskočila Peťka. Alebo nie. Peťka to isto nebola. Peťku má Varane. 15. Federico Valverde. Ale pozor teraz Karim Benzema. I hneď sa dostávajú dopredu Real Madrid. Ale furt nevedia nič vymyslieť. Real Madrid, toto sa mi nepáči. FIFA 21 nemá bohviaký dobrý Real Madrid teda. Pozor na vec, ale teraz Benzema. Benzema šiel dopredu, ešte sa pokúsil streliť, ale nevyšlo to.
Ale pozor, teraz Real Madrid, opäť ďalšia veľká šanca. Pekne to tam pretlačili na Hazarda, offside to nebol, ale toto bola fakt na nič strela a vyzerá to, že Real Madrid už prehrá. Máme tu posledný čas, iba 2 minúty a Ter Stegen krásne zdržuje. Už to odstreľuje. A tamto Real Madrid skoro dostal, ale Barcelona sa drží a Real Madrid opäť na lopte, ale už je tu odpískaný koniec zápasu. Real Madrid 2 body. Teda naopak, Barcelona 2 body, Real Madrid 0. No a prechádzame tu k ďalšej challenge, to je Volta Futbal. Zahráme si 3-3. Bez brankára. Uvidíme, kto bude hrať za Barcelonu a kto za Real Madrid, ktorý si práve vyberá. Budeme hrať s mantinelmi a nastupuje sa do zápasu. Ide Dani Carvajal, Luka Modrič, Karim Benzema za Real Madrid a za Barcelonu naskakuje Dembele, Coutinho a Griezmann. Uvidíme, či nadviažú na svoj zápas. A rozohráva Real Madrid. Toto vyzerá nádejne. Benzema rovno ide dopredu. Benzema nedáva gól. Pozrite sa, Benzema znova vpredu. Je to gól! Real Madrid už vyhráva. Aj keď to nebol práve najkrajší gól, ako si teraz pozrite. Krásny center. A Benzema prekonal zle postavenú 14 Filipe Coutinha. Musí sa Barcelona znova dostať späť do formy. Ale toto tu pôjde ľahko, veď je tu predsa len Volta. Pozrite, už je tu Ousmane Dembele, ešte Ousmane Dembele. Ale Modrič ho odstavil. Do breaku môže ísť Carvajal. Benzema. Na druhej strane je Barcelona. Dembele nedal gól. Teraz Benzema, veľmi rýchly break. Pekne sa tam dostáva, je to gól. Benzema 2-0. Tak toto bol rozhodne pekný gól a opäť musí Barcelona rozohrať a vrátiť sa do formy. Už tu je hneď Filip Coutinho, odstavený, Karim Benzema, gól na 3-0, tak toto vôbec Barcelone nevychádza. Na Voltu si mohli zvoliť lepší tím. Pozor na Coutinha, ktorý sa tam dostal, ale Carvajal ho zastavil. Teraz Benzema, gól, Benzema. Už 4 góly za zápas, tak toto je rozhodne skvelý útočník FIFA 21. Pozor teraz Coutinho. Filipe Coutinho dal krásny gól, ale znížiť na iba 4-1 to není vôbec jednoduché. Benzema už sa hneď bude tlačiť dopredu, ale vyzerá to, že dopredu ide Carvajal. Carvajal tyčka. Coutinho opäť vpredu, nedáva gól. Coutinho! Toto není normálne. Benzema a je to gól, tak toto bol rozhodne nádherný gól od Benzemy. Coutinho opäť vpredu, Coutinho opäť nedáva gól. Pozor na Ousmane Dembele a je to druhý gól Barcelony. Ousmane Dembele dneska zvládol dať gól z pekného volea. Carvajal teraz krásne prešiel dopredu ako nič po nahrávkach. Krásne kombinácie to tu je. Real Madrid jasne dominuje Volta futbalu. Ale pozor teraz Ousmane Dembele! Gól Ousmane Dembele na 6-3. Po odrazenej lopte to tam Ousmane Dembele krásne zavesil. Opäť Carvajal, ale nedáva tentokrát gól. Pozor teraz na Filipe Coutinha. Ten ale nevie, čo robiť s loptou, radšej to dal Griezmannovi. Zase vpredu Ousmane Dembele nedáva gól. Teraz pozor na Modriča, ktorý tu dribluje s loptou. Je tam Dani Carvajal. Karim Benzema. Modrič neprešla lopta. Posledných 10 sekúnd si tu odsledujeme. Benzema ide dopredu. Nedal gól, keby tam bola nejaký Barcelona, tak by to mohol byť možno gól. Benzema už si to ustráži. A je to koniec prvého polčasu. Rozhodne nádherný zápas. Toto je rozhodne vidieť, že Barcelona má viac striel, ale o jednu menej na bránu. A to je úplne hanba pre ňu.
ako hrá tento zápas. A ideme rovno na ďalší zápas. Nemôžeme zabúdať, že tu nemám úplne najviac času a musí niekto vyhrať. I hneď Griezmann je vpredu. Griezmann nedal ani z dorážky. Pozor, teraz Benzema strieľal. Ale teraz Ousmane Dembélé ide dopredu sám. Je to gól Ousmane Dembélé. Pekne, zníženie na 6-4 a Barcelona sa vráca späť do hry. Carvajal obránený Coutinhom. A pozor teraz na Anthony Griezmann. Griezmann znížil na 6-5, Barcelona pomaly ide späť do zápasu. Real Madrid, Luka Modrič, doteraz dominoval Real Madrid, ale teraz druhý polčas to jasne bere na seba Barcelona. Dembélé, gól, Dembélé. A je vyrovnané, ešte to teda není ukončené. Ale teraz rozhodne Modrič nechce prehrať, tyčka, to není dobré. Pozor na Griezmana, tento neprekonal, Benzema pekne ustražil, Modrič, Carvajal, gól, a je to 7-6, i hneď sa vráca do vedenia Real Madrid ako mohol. Teraz Ousmane Dembélé, opäť Ousmane Dembélé, Griezmann vyskúša, ale nedá, pozor na veľmi rýchly break, Karim Benzema nedal gól, na čo dávate tak silné, však to tam nahrajte do tej brány. A teraz znižuje Filipe Coutinho. Krásne zníženie. Rozhodne si zaslúži moje uznanie. Teraz bacha, Benzema sa dostal dopredu. Benzema, strela nič. Carvajal ešte dorážka, znova vedie Real Madrid. Tak toto je prapodivný zápas. Kde je obrana? Pozor teraz na Carvajala. Ten sa dostal dopredu. Ale není to gól. A teraz pozor, vpredu je sám Coutinho a už ďalší gól dáva práve Filipe Coutinho. Tak to bol rozhodne uvoľnený a keďže sa nehrá na offside, mal aj výhodu. Real Madrid, pozor na toto, tam mohol Real dať gól. Teraz ale Benzema, preňho ťažká prihrávka a už je tu Griezmann. Griezmann to tam nedal. Pozor na Benzemu, krásne zakončil. A opäť vedie Real Madrid. 9-8. Benzema si pekne poprehadzoval hráčov. A zakončil. Ousmane Dembélé, brvno, dorážka, nič. Ale teraz Luka Modrič na druhej strane, Carvajal, tam je Benzema, ale zakryl si to Griezmann a už iba posledných 15 sekúnd do konca. To si musím pozrieť, ako dopadne. Ale není to gól? Opäť Barcelona nič nezvládla. Máme tu málo času, remíza by sa hodila Barcelone, lebo inak príde o vedenie. Tak to vyzerá, že o vedenie naozaj príde, aj príde. Vyhral Real Madrid. Plus 2 body preňho. Takže ďalší zápas si zahráme tentokrát. Už nie v tomto, ale v turnaji. Ako vidíte, zoberiem si obidva týmy a zápasy budeme simulovať. Ide do turnaja a uvidíme, ako to tu dopadne. Už sme teda v turnaji a máme tu zápas Real Madrid proti FC Barcelone vo finále tohto turnaja. Však viac tímov tu ani nebolo. Pozrieme sa na to, ako zápas dopadne po rýchlej simulácii. A není tu žiaden víťaz. Nakoniec 1-1, aj keď Real Madrid lepšie na tom bol. A to vôbec není príjemné pre ani jedného, ani druhého. Máme tu teraz odvetný zápas. Mužstva sú pripravené na odvetu. Aj Barcelona, aj Madrid. A ide sa na odvetu práve teraz. No a odvetu zvíťazil Real